Áno, aký je ksík, to má jasná. Odfoste si ju! Točíme ju, točíme. Ja to musím pridržiavať. A kabele ešte dve si daj na hrdlo. A potom nahýbaj pomáhať. No vidíš. Dobre, to nesmieš, potom sa mi dá prehodiť, vieš? Musí byť mäkšia musí byť. No potom ho budeš piesť, lebo pukne. Ešte mäkšiu, to neprehodím. Povoluj, tú rúčku povoluj, tak aby ti mäkšie išlo. No, vidíš. No, aj sa naučíš. Dobre, neboj sa, ja to potlačím. No, vidíš. No a môj zajtra zabíjať. Mladý, hýbaj, pridrž je to troška len za. Ja či fotíš ju? Točím, natáčam. Ja som chcela odfotiť.